4. Raz, dva, tri, štyri. Dole, hore, popri tele. Ľavá noha, spustíme vejár. Popod ruku, zavrieme. Okolo hlavy. Všetko k sebe, všetko od seba. Na tri, z hora. Raz, dva, naberieme. Tri, ľavá noha. Pravá ruka. Šup. Z dola hore. Malý krok ľavo vejar k sebe. Veľký krok pravo vejar od seba. K sebe po podruku. Naspäť po podruku. Zavrieme. Chytíme. Prekročíme. Pretočíme. Prechytíme. Preskočíme. Dola. Uhlopriečka. Točíme, točíme. Ľavá noha. K sebe ruky. Natiahneme. Poklony. Ľavá strana. Pravá. Vejar ľavá noha. Vejar za chrbát. Pomaly vyberieme, prudko otočíme, zavrie. Celá otočka, na dva. Raz, dva, štyri. Ľavá noha, vejar hore, zavrieme. Kríž, špičky, nížtička. Otočíme, položíme nohy, vejar okolo hlavy. Pravá noha. Dovnútra vejar, ľavá noha, do ľavej ruky, špička, peta, otočíme, špička, peta, na pete, na špičke, spustíme, pozícia, čašník dvakrát. Ľavá na pete, pravá na špičke ponad, dotočíme. Vejar ľavá noha, zavrieme. K hlave otočíme popod vejar. Pravá noha. Točíme, ľavá noha špička. Ľavá noha, dlhý krok. Zavrieme. Vymeníme ruky. Vejar pozícia. Sek. Prechytíme vejar. Otvorená pozícia. Zatvorená. Kríž. Do strany. Ľavá noha, ľavá ruka. Vyhadzujeme. Pozícia. Popod ruku. Chytíme. Otvorená. Zatvorená. Prechytíme vejar. Raz, dva, tri, štyri.